Ahoj, milí priaznivci vedy a pokusov. Aj vy by ste v niektorých prípadoch najradšej sublimovali? Sublimáciu alebo priamu premenu tuhého skupenstva na plynné, teda kuchynskou rečou povedané vyparenie, si dnes predvedieme vo veľkolepom štýle. Hviezdou nášho pokusu bude suchý ľad. Suchý ľad je tuhý oxid uhličitý, ktorý sa vyparuje, teda sublimuje pri teplote okolo -78,5 stupňa Celzia. Vyrába sa stlačením a následnou expanziou oxidu uhličitého. Je dostupný prevažne vo forme bielých granuliek. Najčastejšie sa využíva na ochladzovanie, pretože jeho teplota je nižšia ako teplota ľadu, nezanecháva vlhkosť a takisto jeho plyn, ktorý vzniká sublimáciou, je zdravotne nezávadný. V potravinárstve sa označuje aj skratkou E290. Princípom tohto pokusu je vyššia teplota zahrievanej látky, nižší tlak a menšia vzdialenosť medzi zahrievanou látkou a ochladzovanou plochou. Opačný proces sublimácie je desublimácia, alebo tiež priama premena plynu na tuhé skupenstvo bez kondenzácie. Plynná látka pri desublimácii uvoľňuje do okolia teplo. Pri našom pokuse sublimácie budeme potrebovať chemikálie, suchý ľad, a saponát. Ako pomôcky nám poslúžia väčšia sklenená nádoba na vodu, polystyrenová nádoba na suchý ľad, kliešte na naberanie suchého ľadu. Nezabúdajte na bezpečnostné pomôcky. Použite prosím látkové rukavice, aby nedošlo k kryogénnym popáleninám. Postup tohto pokusu je nasledovný. Do väčšej sklenenej nádoby si vlejeme teplú vodu. Teplá voda nám zabezpečí zvýšený efekt tohto pokusu. A teraz opatrne týmito kliešťami naberieme suchý ľad. Tento zvuk, ktorý nám suchý ľad vydáva, vzniká vlastne kvôli tomu, že ide okov. Keby sme naberali suchý ľad lyžičkou, plastovou lyžičkou, tak zvuk zmizne. Vidíme, ako okamžite vzniká veľké množstvo pary, ktoré je spôsobené sublimáciou, teda vyparovaním suchého ľadu. Suchý ľad sa obvykle používa na chladenie. V medicíne sa používa napríklad pri zmrazovaní tkanív, v stavebníctve sa používa pri odstraňovaní glazúr, ale dá sa použiť aj v potravinárstve pri výrobe sýtených a chladených nápojov, pri sýtení piva alebo sódovky. Mnohí z vás ho určite poznajú aj z divadla alebo z diskoték, pretože sa používa na výrobu plazivej hmly. Čím viac ľadu, tým viac pary. Suchý ľad sa využíva aj na čistenie. Napríklad pri odstraňovaní zvyškov z priemyselných zariadení výborne odstraňuje oleje, farby, laky a je dokonca veľmi účinný aj pri odstraňovaní plesní. A ešte vyskúšame
efekt a pridáme saponát. A vznikajú nám nádherné bublinky. Podobne ako pri sloniej zubnej paste. Ďakujem vám za sledovanie a ja pomaly sublimujem. Ak vás tento pokus zaujal, nebojte sa. Suchý ľad sa dá objednať aj cez internet. Stačí, ak do vyhľadávača zadáte kúpiť suchý ľad.